Dnes podniknem práci jen tak pro radost duši. Jedna importní firma dováží spoustu druhů luxusního zboží z celého světa. Zrovna včera jim přivezla další loď zboží do přístavu a já mám na některé položky v jejich seznamu zálus. Co tak extra mají, co my nemůžeme mít, pane? Už dlouho jsem nekouřil opravdu dobré doutníky a oni jich mají skoro tunu. Doutníky? Ano, doutníky. Co je na tom divnýho? Zákazníci v našich nočních podnicích mají o luxusní kvalitní doutníky zájem. Přitom jsou tak drahé a špatně se schání. Když získáme náklaďák plný těch nejlepších doutníků, je to skoro tolik peněz, jako kdybyste udělali banku. Co? Ech jo. Prostě mi přivezte ten náklaďák. Pauli vám řekne co a jak. Co? Ty jsou nechápavý, okay. Jak já. Takže věc se má tak... Pauli, o co sakra jde? Jak to mám sakra vědět, Tome? Máme prostě lohnout nákladňák plnej drahých doutníků. Don pro ně má odbyt a vydělá na tom. Takže když je chce, tak je bude mít. Vypadá to jak práce pro nějaký zlodějíčky nebo jako pěkná levota. Na to se vykašli, Tome. Doutníky, který musíme ukrást, jsou složeny v bednách přístavu, v jedný z hal. My je potřebujeme dostat na nákladňák a pak s ním odjet z přístavu. Nejdřív se ale musíme dostat dovnitř. No a to uděláme jak? V přístavu teď má ještě silnější stráž než za Morela. Přesně. Násilí není na místě. Musíme se tam dostat pěkně v klídku. Bože, to nemám rád. Ukradneme nějaký z nákladňáků, který pendlujou mezi přístavem a skladištěm ve městě. Ty auta mají na sobě nápis Atlantic Import. Počkáme si, až nějaký vyjede z přístavu, budeme ho sledovat a někde na klidném místě daleko od poldů mu zatarasíme cestu. Vystřelíme do vzduchu. Tato pěkný hnus. Musíme mu sebrat jeho papíry, aby s nima pustili jednoho z nás do přístavu. To toho chudáka zabijem? Ne, bejvaj to poserové. Stačí, když mu ji natáhneš a dáš všechno, co má. Do přístavu s tím nákladňákem pojedeš ty, Tome. Tam naložíš bedny s doutníkama a odvezeš je na domluvené místo. Já si to sám naložím, odvezu a pak asi vykouřím. A co jako budete dělat vy? My budeme čekat kousek od přístavu na předem smluveném místě. Kdyby tě tam někdo pronásledoval, postaráme se o něj. Ty potom dovezeš auto do našeho přístavu. Ajdan, celý mozus napsal, že jo. Som rád, že tě bavím. Jak ty bedny poznal? Na to jsem tu, kurva. Budou mít na sobě nápis Scorsese Import Export. A to domluvené místo? Tam teď pojedeme a já ti ho ukážu. Jo, nejdřív zajedeme tam a pak pro ten nákladák. Tak jdem na to. No. To asi necháme na zajtra, že? Aspoň prídem tam. Aspoň tam prídem. Nech vstanem sa doktorke do piče, lebo to ide o všetko. Musím vstať. Musím vstať, to ide o všetko. Ty kokos, zajdi. Flapo, 3 mesiace. Pekný večer môj. Flapo, 3 mesiace na mojho 3 cm, si na 3 cm biceps. Ma boli, ďakujem za podporu, šéfo, ďakujem, ďakujem si zlatý. Poskavnice pre blázna, do četu. To môže. Potrebujem si ísť pre zbrane. Uhni s tým autom, ty kokot. Aha. To čo sa tu stalo? Čo ti jebe? Ralfi, ja si musím ísť najprv pre zbrane. Potom si s tým... Teraz? Nazdar, hoši, mám tady pro vás něco drobek většího. Čo? Cadillac. Cadillac? Toto? Zelené? Jo, ten se mi líbí. Vypadá se slušně. Těby se líbí? Takhle se do něj dostanete. Kubík, spod to pozrej Instagram, pozrej, šéfko. Jo, to zvládnem. Děkujem, Ralfe. Není záč. Ty jsi šéf, Ralf. Mal jsem se ukrást Lassiter. Lassiter, ty kokot. Lassiter, hovoríš? No tak pojďme na to. Sadajte, chlapci, ideme si pre zbraně. Konečně to štartuje jak auto. Kokot, s pohrebákom pojebaným aj. Ah, hneď som rozjebal okno. S pohrebákom pojebaným idem zas. Pojďte. No vítaj, Cvaldo. Zas máš Lagertu v ruke. To je zas isto pre mňa, že? Zas pôjdem s Lagertou, ty kokot. Zas pôjdem s Lagertou hrať. V ruke. A
Ahoj, chlapci. No ahoj. Co to bude? No. Tomu vydej nějakou pistoli a pálku a nám dva Tomsny. No, okay, zas. Okay. Zas dostane kůj pušku? Skurvený prak? Aha. Pálku, ty kokot. Díky. Tebe jebe. Čo mi dáš? Colt. Díky, Vincenzo. To je super, až som oblečený jak bezdomovec. Vinco, fakt si mi mohol dať ty kokot nejakú jebu väčšiu, ale mám ťa piči už. Zavriem ti dvere, nech tu nefúka, lebo... Svaldo. Boha, by som takú jebol po hlave. Choj rýchlejšie. Prázdne ruce. No. Kubik strasne prišiel zvonku a o 5. budík. Ja nemám o 5. budík síce, ale mám o 7. budík, lebo... Lebo idem doktorke, vieš, ráno chcem ísť doktorke do piče, tak asi tam len prídem na to miesto a vypnem to. Zajtra bude dlhý stream, zajtra dáme dlhý stream, poviem vám čo aj ako, u doktorky dopadlo. Šéfo, ako sa máš, inak dobré ránečko, Maniak, ahoj, mám sa nadpomeniť. Takže teď zajdeme na to místečko, ve Works Quarter a vysadíme tam sa. Ty koko, to ako... Kam mám ísť? Asi sem, že? Sem. To idem, kam do piče zás? Nejebe? Ľudisko vyjebané. Drž piču. Do dvora napravo. To auto tu môžem nechať. Tu? Hej, sem. A sem autom. Ale ja to jedem, idem sem. Mal som sem ísť s autom? Nehovorte mi, že som sem mal ísť s autom. Hoj do piče, mal som sem ísť s autom? Okay. Je to tady, ja viem, ale potrebujem s autom sem, nie? Á, nepotrebujem. Hele, když už sme tady takhle spolu, chtiel som sa vás na nieco zeptat. Na čo? Co pak máš na srdci? Ale dostal jsem takovej nápad. Nechtěli byste se mnou jít do jednoho kšeftu? A co je to za kšeft? No, je to velký kšeft. Sám bych to nezvládnul a vy jste mi dobrý kámoši, známe se, rozumíte? A co Salieri, ten o tom ví? Ne, ten o tom neví a ani nemusí. Pro jednou bych ho z toho vynechal, ten už má peněz dost. A co je to za kšeft? Vyhlíd jsem si jednu takovou banku. Cože? Ježiš, to je koko, prosím, klidu, mě. Uklidněte se, je to v pohodě. Tady ta banka není moc dobře zabezpečená, je to jen taková malá bančička. Ale na konci měsíce mají v trezoru spoustu peněz. Byli bychom docela bohatí, kdyby se to povedlo. A nebo mrtví. Poslouchej, o co ti sakrade. Veď my už jsme bohatí. Hovno, nemáme se špatně, ale rozhodně nejsme bohatí. To je kokot. Salieri není špatný, ale aspoň jednou bych chtěl mít ze své práce zaslouženou odměnu. A nejenom nějaký zasraný podíl. A co ty, nejsem si jistý, jestli to je dobrý nápad. Do tohohle já nepůjdu. Rodina pro mě hodně znamená a tohle je skoro jako zrada. Dobře, asi máte pravdu. Kašlu na to, jenom jsem se ptal. Zapomeňte na to. Dobře. Dobře. OK, myslím, Tom, že je čas. Tom je šéf, já se jdu připravit. Zlobce za chvíli jsem tady. Tome, jedeme k přístavu. Počkej na nákladák, který vyjede z přístavu. Tu mám čekat na nákladák. Počkej na nákladák, který vyjede z přístavu. Nemám asi tu čekat na nákladák, že? Mám jít na to X-ko skurvené tam, nie? Mám tu čakať? Povedzte mi, či to mám čakať, či mám ísť do táto X-ko skurvené. Čak, ja by som išiel na X-ko, nie? Idem na X-ko. Pištol v ruke? No, mám do piče, dal som mu do piče. Pokázal to ako kokot. Nemám to na čas, tak nepohoda. Ale kokot.
Dám to na prvú šupu, chlapci. Dám to na prvú šupu. Teraz vám vytriem zrak. Teraz vám vytriem zrak. Robíš obhľadku? Hej, hej, ja vozím sa tak na aute, jak policajt, vieš? Pokúkávam a tak, po babách. No, čak, ja sa rád vozím, no nič. Teď si počkáme na nějaký nákladňák a budeme ho sledovat. Na vhodném místě mu věď do cesty a vezmeme si, co potřebujeme. Tak tu rozjedem jak kokot. Tak tu rozstřelám jak kokot, chlapci. Zastavte ho! Hej. Máš taký pocit, ty skurvený kokot? Zastavím. Odjeb ho s tým Thompsonom. Drž hlavu, ať ti můžu střelit. Toto je ten nakladák! To je on, že? A je to v piči. Je to v piči. Dobre, no je to v piči. Je to v piči. Nakladák som dojebal. Kvôli kokotom. Zás kvôli kokotom. Všetko ovplyvňujú kokoti. Všetko ovplyvňujú kokoti. Je to v piči. Prejebaná misia kvôli buzerantom. Všetko ovplyvňujú kokoti. A na toto ho isto nedobehnem. Na pohrebáku ho isto nedobehnem. Takže GG. Kvôli kokotom, všetko je kvôli kokotom. Ja som vám to hovoril, keby tu nebolo kokotov, tak tá hra nemá význam. Tu sa všetko točí len okolo modrých kokotov, ktorých musím zabíjať a ktorými kazia misie. Možno ho dobehnem, to je nakladák pojebaný. Ja ho vytlačím z cesty. Ja mám pohrebák. Do píče, autobusom proti mne. No, ďalší, jasné, dlho som vás nepočul. Naval doklady a nic se ti nestane. Tu je... Ty kokot! Ty kokot! To nemá labité. Sadaj. Uhni! Vypadni! Ty sadaj. Zadaj. Doklady mu zober. Nezabíjej mě. Hej. Uhni. Uhni! Ty si jebnutý. No. To vieš spraviť, ty prijebaný. Daj mi doklady. Jsem vám neudělal a vám nic nemůžu. Jak mám zobrať doklady? Prosím, nezabíjej. Jak mám zobrať doklady? Prosím, nech mě žít. Klikám na ňu a nič. Doklad. Vybral som len zbraniaku. Prosím. Mám ho ešte prijebať? Myslíš? Au. Nezabíjejte. Aha, mám ženu a to asi nepôjde. Au. Ja teď pojedu za samém a počkám aha, na tebe. Okay. Držím ti palce, Tome. Tak dobre, drž mi palce. Drž mi palce. Držím ti palce, Tomer, 36 HP. GG. Ježiš, takouto vetrieskou skurvenou. Bože môj. Rozhajdaná kurva. 36 HP mám. Takúto rozvrčanú piču. 36 HP, však čo budeš? Vieš, zas buzerant prišiel, modrý. Vylož bedne. Však hentam ich mám vyložiť v Vixku, nie? Vixku ich vyložím, či? Kam som zas zašiel, ja toto? Kam som zas zašiel, nie jeblo? Vylož beď, nie? A jak ich mám vyložiť? Jak ich mám vyložiť?
Jak mám vyložiť, poviete mi? Zvednúť, zvednúť bednu. A kde ich mám dať? Pohoď si kam? Čím ho položím? Čím tu kurvu položím, chalani? Čím tu kurvu položím? Budem tu takto behať, jak kokot, s pícou? Nedá sa položiť. Čiže to robí schválne, že? Error, sorry, no nehral som to nikdy. Neviem, nedokážem to položiť, neviem čím to položím. Čím to môžem položiť, tú bedňu? Čím položím tú bedňu vyjebanú? Nedá sa ničím položiť, ty kokot. Bože. To je jedno? Čo to je jedno, ty kokot? Čo je jedno, keď ho držím v ruke? Jak mám položiť tú bedňu? Nejde nič. Aha, nič nejde, chápete? Nič. Stlačam všetko. Všetky cuplíky sú... Á, ty kokot! Čím si to spravil? Zvednúť bednu. Čím to bolo? H? H, piča. Chyť bedňu. Boha, on nevie bežať? Super. Prečo nebežím? Tak si vykračuj, že mám ťa v piči, no tak čo? Čo som zastlačil, ty kokot, keď nebežím? Boha, toto je hra. A dve luntry mi tam ostanú, aha. Dve luntry tam ostali. Ty kokot. Jak mám vyložiť tieto dve, poviete mi? A, okej. Okay. A hentu zober ešte, ešte hentu zober. Dobre, nice. Ideme do piču ďalto. Vyjebal som to na ceste, mám piči. Teraz sa vás nedostanem, že? Hm? Tak to je piči, musím ísť asi hentam. Môžem prespať v bedničkách? Prejdem. Bože môj! Zas to neprežívaj auto! Stop! Ukáž mi svoji propustku. Tu by som skončil, hej, keby som rezoval doklady. Nie, zle. Kokoti, stop som mi. A ja mám bejsbalku. Haha, to je super, že oni majú gulomety, gulometné hniezda a ja mám normálne dutník a bejsbalku. To je jeba. To je jeba, ako kokot. Ukradne všechny bedny. 36 HP. Let's go. Ja som medik za dve. Je tam Imgur, pozriem potom, dobre šejfo, ďakujem. Pozriem potom. Takto tam mám cúvnuť. Mám tam cúvnuť takto. Ty kokot, niečo tam najedem zase. Takto? Takto? Tak je to dobre, nie? Takto. Webka vyššie. Jo, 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 sorry. Hneď. Hneď sa tomu venujem. Nevideli ste HPčko, že? Nevideli ste kurva HP... PA! Tak. Áno. Nevideli ste HPčko, že? Počkajte. Zachytávanie. Mafia. OK. Dobre. Dobre. Nevideli ste HPčko, že? Už vidíte, chlapci. Nemusí vás zaujímať na HPčko, pretože to prejdem na šupu. Prejdem to na šupu. Stylish Serus, Tommy Skeleton, ahoj. Chalaň, vítajte. Mám na teba otázku, respektíve potrebujem poradiť. Scooby, kľudne napíš na Instagram, alebo jak chceš aj tu, jak to nie je tajné niečo, šéfko. Nepotrebujete vidieť HPčko, pretože ja to dám na šupu. Ale čak dobre, dobre, ja to pre vás spravím. Dám to na šupu, úplne. Pozri sa, baretka, kokot. Aj takúto baretku mám, aby som si pre takú baretku. Táto má takú baretku. Surprise, motherfucker. Chipmunk. Ale vítaj plešáček, ako zase nad pomery. Jasné. De, kúkám, že som prišiel na čas, keď sa ide troliť DDD, ale nie IKAPA D. Vidne malé vtip. Ja si teď odskočím, až sa vrátim, máte to hotový. Isté, pane. Čo mám spraviť? Teraz som nepočul ani kokot. Teraz som nepočul ani kokot, musím vypnúť alerty. Chipmunk, ďakujem ti za dve, šéfo. Musím vypnúť tie alerty. Budem čítať donety, dobre? Chipmunčík, ďakujem ti za dve, mám sa na pomery. Mám sa skurvene, dobre a idem prejsť mafiu jak šéf. Vypol som alerty, budem to čítať, dobre? Teraz neviem, aké bedni mám kap dodiesť.
No, a teraz je to peknej kurve. Neviem. Jeb. Vraj, už je to aj tak na piču, už som to dojebal, aj tak. Tieto bedne mám, viem, že dávať sem, ale... Nie. To nemyslíš vážne, že ti budem zavádzať. Však prejdi, jebe ti. Ja som mal najprv nejaké iné. Ja som mal najprv nejaké iné bedne, nie odjebať. A on by potom vraj odišiel preč, aspoň niekto mi tak radil. Som to dojebal. Chyť ho. To nestíham. To som piči. To som piči. Aha. Prečo s tým ide tak pomaly, on nevie utekať s krabicou? Koľko to má kurva kilov? Aha. Piče. Ja by som utekal aj s 50 kilovým vreckom, no nie! Zvednúť bednu! To kam si ju položil? To kam si ju položil? To je kokov, kde chce zvýhnuť, aha! Problémy! No. Aha, čo ti to jebe? Aha! Auf! To neseš! Těhle beden se nikdo nesmí ani dotknout! Stráže, máme tu zloděje! To bola čipmanková chyba. Čipmanková chyba, lebo som nepočul, čo mi hovoril. Nepočul som, čo mi hovoril, aké bedne skurvené. Ježišmarja, som to nedal na šupuče. Ja sa hanbím, prepáčte. To bola čipmanková chyba, hodíme to na čipmanka. Hodíme to na čipmanka. Áno, lebo ja som nepočul, čo mi hovoril, vieš? A na čo tak bežím rýchlo na tom aute skurvenom? Pomáli to. Toto keď videl, jak som tam jebol s tým autom. Neviem, čo mi chce povedať. Ostuda, prestan Dominika, ticho. Čo mi povie? No čo mi povie? Kampák, co se tady poflakuješ? Dnes se nám hodí každá ruka. Potřebuju, abys odnes tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Já si teď odskočím, až se vrátím, ať je to hotový. Vidíš, nepočul jsem to. Nepočul som to. Vidíš? Takže čipmanková chyba to bola. Áno, idem, ja idem tieto krabičky robiť. Lebo ja by som to nestihol nakladať. Ja by som to nestihol naložiť. A teraz neviem, ale kam ich mám naložiť. Či sem, či odniesť. To všetky? Čo ti jebe, to je koľko? Boha jeho. To kam? Tu? To som mohol z autom ísť robiť, že? To je v piči, to isto nie sem. To nie sem, určite. Kam to mám najebať, chalani? A títo borci čo? Dobre, do nejakej expeditnej haly to mám doniesť. Neviem, kde je expeditná hala. Idem sa ich opýtať. Je. Nazdar, chlapi. Co potrebuješ, kam? Chlapi, je potreba odnosiť tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Ach jo, tak dobře. Jdeme, chlapi. Dobre, he? Ktoré bedne? To odkiaľ berú tie bedne? Čo to kurva? A kotr moje sú správ. To oni mi pomáhajú s týmito bedňami a prečo ich zobrali odtiaľto tí kokotky? Tu žiadna bedňa není, haló? Dobre? Boha, čo je priebaná krabica skurvená. Tu. Ale ja ťa jebem, budeš tu jak piča. Dobre chlapci, dobre. Aha, kokotko už ide, pozri. To som mohol aj autom robiť. To som mohol aj autom robiť, nemohol som to autom robiť. Ale jebať, to prejdeme takto, potom pôjdem za hentým, on bude rád ako kot a potom pôjdem si na cigaretu a ja mu ujebem všetky hentie krabice. Počúvaj, toto už nikdy nerob tu. Berte chlapci, berte. Berte aj po dvoch, vy kokoti. Ber po dvoch. Lenivci pojebani. A hentí kačice, čo tu tak nahlas vrieskajú? Dajte do piče tie kačice. Polož to tím, čisto zdvihol. Áno, mám to položiť tým, čo som sa zdvihol. Aha, pozri, a veď on to upravuje. Polož to tím, si to zdvihol. Dobre, díky. Ja som to háčkom pokladal. A veď on ho upratal, videl si, on to upratal, jak šéf. Chyť ho. Boha, aby som tu normálne hral nosič simulátor. Čo si, kokot? Aby som tu hral nosič simulátor.
Maťulík má... Neviem to prečítať. Čo si tam písala, kde Dominika? Ešte raz to prosím ťa, jebni to tam, lebo ja som to nestihol prečítať. OK. Vidíš, ja tu môžem utekať, aby sa tu prechádzali ako koti. Veďte po dve, kurva. Nemám len čas na toto. Takže ja som mafián, ktorý tu bedničky nosí. To je jeba. To som mafián ako kočet. Fresh. Dobre chlapci, dobre. Som na vás pyšný. Dobre, takže ja ešte raz a vy ešte dvakrát, dobre? Musím si zaviazať šnúrku, kokot, počkaj. Au, krč! Dostal som krč, vieš? Musím si zaviazať šnúrku. No, ja nebudem nosiť, ja tu nebudem otročiť. Ťahaj tam, ešte dve tu máte, chlapci. Ja si musím zaviazať šnúrku. To ja neviem otročiť tu. No, ešte tu máš po jednej, aj ty. Ja už som si doviazal šnúrku. OK. Ha! Som si s ním vyjebal, chlapci. Dobre, vidíte? Nebudeme sa tu trhať. Ďakujem, borci. Dobre. Už, mám nejak poďakovať? Tak je ti vysmiatý. To sú jeby. Díky. Takže asi nič. Pořádku. Ale je to tady naházený jak odpadky. Drž píču. Aha. Skurvený kokot. No a teraz neviem čo. Jak odpadky. Teraz čo? Že Mafia 2 ti ukáže, ako obývať okná. Bože, to mi nehovor ani. Teraz už tam môžem ísť? Zajeboho? No, tak to by sa bolo. To by bolo po všetkom. On má zbraň. A neviem, kde ho má píčovku ten kokot. Aha, kam ide? Mrdí ho po hlave. Počúvať, je všade kokot s kalašníkom. Mám sa ho ísť opýtať, to bude v piči. Dík za dve. Potuo. Ahoj, mám taký problém, že som veľmi chudý. Mám 16 rokov, meriam 176 cm a vážim iba 55 kg. Nevíš mi poradiť, ako by som mohol prajdrej? Ďakujem ti za dve, kámo. No, veľa jesť. Máš určite rýchly metabolizmus ako kokot. Máš 16. Ten metabolizmus sa ti možno časom... Nie, že možno. Myslím, že určite sa ti časom popraví trochu. Ale kokot, máš 180 cm a 55 kg. To vyzerá zhruba jak ja. Zhruba jak ja vyzeráš teraz. To vyzeráš jak ja. No kamoško, veľa jesť. Možno začať cvičiť, vieš? Nejaký kreatín, gainer by som si kúpil. A BCAčka, aminokyseliny a aspoň tieto 4 veci. A začal by som cvičiť. Cvičíš alebo nie? Pane, niekto vás tu scháňal. Chlapi tam u vlaku vás potrebujú, mají tam nejaké problémy, te? To som si mohol myslet. Jak tu nejsem, všichni se hned flákají. Ale som s ním vyjebal. Choď. Na. Šípko. Ty koko, než ma uvidí ten pičus. Môže ma vidieť? Ja vôbec neviem, čo mám od tejto hry čakať, lebo toto je nevyspytateľná kurva. On sa raz otočí, ide, aha. Ty pohyb pojebaný, aké prudké pohyby robí ten kokot. No, rýchlo. Haha. Tak teraz ticho. Ako teraz som stratil jednu bedničku, čo som sa na toho kokota pozeral, tak som stratil jednu bedničku. Bože! Stratil som jednu bedničku, už som to mohol mať. Už som tam mal ho mať 3. Teraz tam mám piču. Okay. Čo to furt vypiskujú? Na koho? Rýb? Vôbec! To vôbec žiadny rýb. Počúvaj, tu je buk! Dobukovaná kokotina, nemôže sa tam dostať, aby ste vedeli. Tá hra ma neznáša. Zaal som si vyjít teraz pred dvoma týždňami, to mi odporu ili kamaráti, že tak by som mohol prajbrej. To je dobré, že si začal cvičiť, bro. To je dobrá vec, keď si začal cvičiť pred dvoma týždňami. Teraz to bude pre telo niečo nové, vieš? Určite máš teraz svalovice a tak. Ty kokak, som sa vám nalakal, čo by som robil, aj tak je to v piči už, keď ma zbadá. Ešte 4.
je dobré, že si začal cvičiť šéf, lebo pre telo to je niečo nové, vieš. A je veľká pravdepodobnosť, myslím si, že určite pribereš pár kilov, keď si začal cvičiť. A kúp si hentie doplnky, som ti poradil. Kľudne môžeš si kúpiť tie doplnky kreatín Gainer, kľudne, BCAčka, amináče. A verím, že pár kilov určite priberieš. A ak budeš cvičiť, ak ťa to chytí, ak ťa to bude baviť, tak uvidíš, že časom seba bude chlap. Som mňa ešte nie je chlap, ale cvičím 7 rokov, vyzerám jak rozvarený zemiak, ale čo ja tiež verím v to, že raz to príde. Kokot, poď. Kam idú henty? Na tom aute. To čo? To mu jeblo? Pridaj! Kadiaľ idem? Nemám 29 HP, chlapci. A je tu kokot sa zábalom. Ty žebrak jebaný, ale som ťa kmasol, ty skurvený kokot. Tak teba kmasnem. Teba. Ja ich zbieram jak... Boj, jak body. Dva body, tri body, aha. Tento je za 5, lebo má varietku. A vy čo? Čo si myslíš, že ťa nechám žiť? Díky za rady, cením si to. Ďakujem ti za 2, šéfo. Nie zač, to piče, keby si niečo chcel, tak Instagram máš tu, tak mi tam napíš, ok, ja ti poradím o cvičení, veľmi rád, jak budem vedieť, tak ti poradím, šéfo. Ale Mateo, keď sa máš, Jamie, 1-1-2-3, mám sa skurvene dobre, odvez náklad, a ty bež! Čo ti jedlo? Chyťte ho, to oni ma budú naháňať, a ja idem na vetrieske naloženej. To je super. A mám 29 HP. To je ešte lepšie. To je ešte lepšie. Kam mám sa nakladu zviesť? Môžeme miesto. Aha, jen tam. Dobre. Nie, chlapci. Tak to sa nebudeme kamarátiť. Mám zastaviť? Aha, pozri, 3 červené auta na tom radare. A už aj tak nemôžem zastaviť. Zas ty skurvené ring, len modré vyjebané! Ja som na nich zabudol, čo robí ten kokot? Do koho picháš? Tebe jeblo? To čo robí? Tam najepí, hmyslý kokot. A teraz ja sem... No to som dopičil. To som ale dopičil, ja som to prejebal. No mne je... Na piču teraz. Pozri, koľko aut ide po mne. To som piči. Všichni policisti byli alarmovaní. No tak to je GG. A po mne ešte aj trvajú. Nie, ani som nespravil rozruch, že? Ani to tu nehúka. Tak to ti jeblo? Tam asi nemám nič, že? To asi nebude platiť teraz. To asi nebude platiť, že? Poškození. Dobre teda. To sa to mám si mi naháňať, ako kot? No to som dojebal. To môže byť doznova, to sa tých policajtov nemám šancu zbaviť na vetrieske. Ja mám Tatrovku, ty koko, jak sa má policajtov zbaviť na Tatrovke? Bože, mne je na piču, takto ma zas dojebali kokoti. A mám 26 HP. To je najhoršie, že sa si mi nemôžem ani strieľať, aby som vystúpil a rozjebal ich, ale čo mám 26 HP. Aha, furt do mňa jebe ten koko, skurvený policajt. Furt do mňa jebe, aha. Počuj. Ja vystúpim ho za jeden. Mám zbraň? Ja nemám zbraň ani. Baseballová pálka? Mám. Mám zbraň. Colt? 3 zo 7. 4. Prebiť to. Môže to prebiť za jazdy? Koľko piče policajt. Môže to prebiť za jazdy? Prebil som to za jazdy. Dobre, 7. No dobre, tak tu idete do piče, chlapci. Stát, policie. Ty kokot, koľko vás tu je? Ty boj, počúvaj! Nie! Ježiši Kriste! A to im nevadí, že tam má kokot zbraň, hej, ale po mne idú. Boha, mne je na piču, ja som to dojebal, čet, za skurvený policajti, lebo vetrieska. Ojde, počúval to? To je easy. Som nevedel, že to musím odznova nakladať. Boha, to by som vedel, aby som zastavil hneď. No. To keby som vedel, že musím ísť odtiaľ, to tak to je piči. 50 toto ide, hej? No, tak to mám piči, aj takého policajta. Nie takého šaška mám piči, tomu idem.
Počúvaj to, jak ide ty koko to auto? Aha. To ide jak kokot. To ide dobre, čet. Aha. Vavrik 3 mesiace, šéfo cením o 3 mesiace. 3 mesiace dávajú 3 cm biceps a 3 cm cena bojská mi z dočetu. Pre Vavriksa, Vavriks, ďakujem za podporu. Si šéfko. Nie to prečítam, šéfe. Serus, Maťo, dneska som zhrešil. Počkaj. Práve som to prejebal kvôli tebe. A ja vykávam ísť sem. To som dobre zahebal. Sem som zašiel po piči. Naraz mi doletel. Počúvaj, oni sú jaký agresívni. Nie, veď to som mojich prešiel. Nie, na piču, to boli kamoši. A teraz čo ako? Tu mám vystúpiť? To som prešiel mojich, dúfam, že nezomreli. Žijete? V pohode? Aha, tak tu bude jebačka teraz, hej? To čo je tu? No toto je teda masakr, ja mám pištolku. Počúvaj. Čo mám spraviť? To čo mám sp... Dobre. To čo mám spraviť, chalani, veď to tam normálne kokotov. Zastrel ich? Neviem takú zbraň, bože mne keby dali toho kalacha, či čo to je Thompsona. Ja by som ich tam pokropil, chlapci, tam by nemali šancu. Tam by nemali šancu. Ja by som ich tam rozdrtil. To som chcel na prvý krát. Jak sa na teba vyjebali? Oni ma majú v piči. Oni tam majú samopaly, vieš? Ja tam mám prak, kamienky a jarabinu, po nich jebem, vieš? Naťahujem to tam. Počkaj. Zabijú ma? A hentí ma zabijú, ja musím zastaviť. Je to v piči, neviem čo ma zastaviť. A hentí ma zastavia za tedy. Aha. Počkaj. Čo robíš? Čo, dajte mi pokutu! Pane řidiči, spáchal jste přestupek, budu vás muset pokutovat. Promiňte, pane. Hentí si ma nevšimajú teraz? Dobře, pane, tady jsou peníze. Oni ma mali... Prečo ma ty policajti nechránia? Doufám, že se to už nebude opakovat. Prečo ma ty policajti nechránia? Však oni vidí, že tam ide z brokovnicu ten kokot a to ich nerobí? Jakože nič, im to nerobí? Aha, policaj mŕtvy! Nie, dostal facku ale, bombu. Prý, poď! Dobre, vybavil som to, nevšimali si ma vtedy, dobre som s nimi vyjebal. Teraz čo? Tak som tady. A ani sme tu vaši past nepotrebovali. No to teda zíram. Výborně, Tome. No. Sam teď zajede pro Salieriho a my dva spolu odvezeme nákladňák do skladu. Všichni se tam za chvíli sejdeme. To neverím. To už? Prebijem si to. Haló? Hantis, ďakujem ti za 100 bitov, šéfo. Toto je posielam bity. Ja to... Za toto posielam bity. Ja to jebem. Dík za 100 bitov, šéfko. Cením si to. Dobre som to dal, nie? Nastup. Čo oni robia? Ty čo robíš pri tom aute zelenom, tebe jeblo, nastup? Dobugovaný kokoti dvaja. Zas amatér mi robím, vieš? OK, jedeme. No poď prvý. Kam mám ísť? Odvez náklad do Salierov, skladište. To kde? Ježiš, to je zas kde v piči. A toto auto ide strašne rýchlo. Budú tu pretlaky? Isto tu budú pretlaky. V tejto hre nemôže byť misia bez pretlakov. No ja, no, kde sa pýtam, ty kokot? Hneď ma pokropili. Hneď ma prezvonili, že či tu budú pretlaky, zapýtam. To bola dobrá otázka, ty kokot, však ohňostroj, hneď, Silvester. To ja keby som sa opýtal na Silvestra, že budeme vidieť ohňostroj nejaký, bude? Kokot. No poď ale, veď. Ja obehnem. Dneska to bola fakt paráda. Zatímco vy dva ste se flákali, ja som přinosil aspoň tunu beden a všude okolo přitom byla spousta chlápků s bouchačkama. Někdo to udělat musel, a ty seš z nás nejmladší. On je zpomalený jako to, já ho vrním. Já si jde po svoje cestě.
Můžeme mu ujít? Příště vám na to seru, kamarádi. Můžeme mu ujít? Nákladák budeš vykládat ty. No, já už to na žádnou z těch beden ani nesadím. No to se ještě uvidí. Já nevím, či on jde tam jistě. Je já, takže já si jdem po svojej cestě. Já si jdem po svojej cestě. Nie, že mu ujdem a dávím mi konec misie, že jsem ušiel, lebo táto hra dokáže všetko vymyslet. To kam idem? To kam kurva idem? Ale nemám to na čas. Nemám to na čas. To je jediná výhoda, že toto nie je na čas. Dobre, ale pohoda, teraz pôjdem, teraz. Dobre idem, kľud, chlapci, kľud, dobre idem. Riley, dík za dve, Mafii 2 budeš hrať už na novém PC. Áno, áno, mám v pláne už Mafiu 2 na novom počítači hrať, kamoško. Na novom počítači chcem hrať Mafiu. Tak, tak. A nikto by je pane. Dúfam, že jo, pretože tá hra vypadá fakt super, na dobré detaily. No, tak to je dobré, jasné, na novom počítači už budem hrať Mafiu. Dvojku. Určite, hej, to dáme na fullku, ty koko to tam, čo ti jebe, hen tá raketa rozbehne všetko. Hen tá raketa rozbehne všetko. To sa teším, strašne sa teším na ten nový komp. A teraz, chápeš, brzdí ma, už tretí deň ma brzdí to, že nemám krabicu od toho, bedňu. Že rest objednal zlú bedňu, škoda, už som mohol mať nový komp, no. Nevadí, pohodička. To už vydržíme. Takže takto, hej? To zase idem na piču? No jasne, že idem na piču. Bože môj, ja som šofér, ja koko. Za korunu piča, idem dobre? No. Som si to trošku predlžil, no, teraz. Ja idem úplne na piču, no tak ja už idem po tej spodnej ceste. Už idem tady autože. Prepáčte, ale... Ja som... Šofér ako kot. Za chvíľku sme tam, dobre? Za chvíľku sme tam. To neprejdeš dnes isto, ale prestaň, ale kľudne ma podceňuj, dívaj sa na to. Ja si po meste trošku pojazdím na letrieske, na kamióne a pohodičke. Mafia 2 ťa naučí, ako umývať pisoáre, to nemyslíš vážne. Takže ja budem v Mafii 2 umývať pisoáre a okna, už sa teším, neviem sa dočkať. Na IG som ti písal minulýkrát a nič, tak som napíšem sem, skúbi kľudne. Skupy, ja tam mám 1500 správ, ja si nerobím kľúču, prosím ti, idiot! Musím zastaviť, lebo on ma zás dobehne, na tento kokote ma dobehne, musím to zastavovať. Nie! Ty si koko, no tak strieľame, kamoško, strieľame, neskoro strieľame. Rozjebove, ty máš Thompsona! To je presne ono, čo sme potrebovali. Nastupujeme. Kokoty, mohli byť aj bez toho. Mohli byť aj bez toho. Hneď som ho pripičil. 5 HP! No ako to už mám obavy o svoj kurací život. Samkos, nazdar. Špuntiglul, nazdar. V kapitole 7 bude umývať pisoáre. Neviem sa dočkať. Boha, 5 HP mám. 5 HP, toho sa... Nebojím sa toho, že by ma niekto zastrelil, bojím sa toho, že najebem a zabijem sa. Lebo viete, aký som predsa len ja šofér, polovodičný kokot. Polovodič pojebany. No, neviem. Uvidíme. Je to zaujímavé. A hlavne tú zbraň skurvenú si musím schovať, no, lebo to je pičej, keď som videl tú zbraň. Hneď kokot, hneď pretlaky. Skurvy 1500, ja si neviem pičať na 1500 správne, piče. Bro, ale kľudne mi to napíš. Keď teraz napíšeš, tak mne to vyskočí medzi tie prvé, vieš, a to ti odpíšem. Lebo tá tvoja správa už je niekde v lese, vieš? Preč? Ďaleko. V zozname. Ale keď teraz napíšeš, tak to bude medzi prvými, ja to ti odpíšem. Takže kľudne píš, bro. Idem dobre? Idem fajn. Babačka, dík za dve. Ty si ešte nehral Mafiu 2 vôbec. Bro, ja som nehral ani Mafiu 1. Ani Mafiu 1, až tu na streame. Prvýkrát som začal hrať Mafiu 1 na streame. A Mafia 2 absolútne. Ja neviem, že nejaká Mafia 2 existuje. A nevidel som, že ani trojka je. Chcem to všetko hrať. To všetko prejdeme, boys. To sa teším, ako na to bude iba. To je taký šuslikant, ktorý ma nebude zastavovať, nebude po mne blízkať. Policajtko. Ja sa bojím len tých náutov, lebo toto ma fakt dobehne. No čo robíš? No tak to si mohol... Ty koko, 4 HP, vedel na 4 HP! Keď to jebe, ja musím ísť pomaly. Toho som sa presne bál, ja si neuvedomil, že mám 4-5 HP. Nie!
Ja neujdem, ja musím zastať, ja musím poslúchať. Dúfam, že nemám zbraň. Ježiš, super. No, no však kľud, ja sa stojím, kľud. 4 HP, Serus ty obezňak, Kali 2-2-1-1, Serus bro. Tam obezňaka, musím pozrieť, či mi nepíše Segra. Opravdu sa omlúvam, pane. Doufám, že už sa to nebude opakovať. Mafia 2 ťa naučí predávať cigy? Ty kokot, Mafia 2 ma naučí veľa vecí, ak tak počúvam, chalani. Mafia 2 ma naučí veľa vecí, ak tak počúvam. Palica 1-2-2, nazdar, to je vetrieska simulátor normálne. Ďakujem ti za 5, šéfo, si zlatý, ďakujem za podporu. Áno, to je vetrieska simulátor toto. Vetrieska simulátor, bro, máš pravdu. Aha, autobusy, kokotné. A tak, trolejbusy, vieš. Ďakujem ešte raz, šéfo, ďakujem, cením si to. Sme tu. Aha. Dúfam, že už sa tu bude strieľať, ja mám 4 HP. Ja nemôžem dostať, na mňa sa nemôže nikto ani škardo pozrieť. Ja nemôžem ani direkt dostať nič, ani jednu jebu, ani facku. Ma zabijú, hneď. Atlantic Export. Takže Atlantic Export hovoríš. Výborne, dokázali sme to. Tak se podíváme, co sme to dovezli za zázrak, ne? Jasne. Dúfam, že sa to cestou nejak nepomlátilo. Čo sme donesli? Ty cigarety, nie? Či čo sme mali zobrať? Dutníky. Dutníky boli také ťažké, hej, že s tým nevedel utekať. Beast, ahoj, si piči, to mi ani nehovor. A sakra, pár sa ich vysypalo, dutníky sú na Maďaru. No ale není to zas tak hrozný. Tady sa jedna jenom se vrátila, tak ji narovnáme. A do prdele, to sa mi moc nepovedlo. Co tam probu a vyvádíš? Čo si tam honí, či čo? Co, no, malinko sem to tady rozsypal, nic hroznýho. Ten David je kurva dobrý. Krabička, sú tam diamanty. Bude. A dobré. Dave, ahoj. Tome, tohle mi nebudeš věřit. Diamanty sú tam, ujebali sme im diamanty. Co? Co je v tý krabičce? Cigi. A safra. Myslíš safra. Si, že to je to, co si myslím? Safra. No ako doutníky to nevypadá. A safra. A na krystalovej cukry je to zase moc. Večer nebanuje ti spolu, lebo tu sa nebanuje, kámo. Na tomto streame sa nebanuje. Řekl bych tome, že to sú diamanty. A není to jenom bižuterie. Safra. Víš, že ty doutníky vymieňujú za zrcátka, korálky a kvíle píčoviny a tohle jim náhodou zbylo? Tohle sú tome diamanty. A je ich sakra moc. Já jsem věděl, že by Salieri jen tak neriskoval kvůli blbým doutníkům. No, vypadá to, že jsi měl pravdu. Co budem dělat? Necháme Safra. Cože? Myslíš, že by nám tohle prošlo? No, mohli bychom říct, že jsme nějaký bedny ztratili při honičce, nebo... Ani na to nemysli, ty vole, to je pěkná blbost. Vrať to tam, kde jsi našel. Nechci skončit s dírou v čele. Nechci skončit s dírou v čele a každou misi upríjeme 30 lidí. A co kdyby jsme si každý vzali jeden nebo dva? Myslíš, že ví, kolik ich tam mělo být? Pauli. OK, už je dávám zpátky. Já bych si zobral, isto. Ale co když o nich Salieri vůbec neví? Isto, prstě bych si zobral. Myslím, že můžeme zjistit úplně jednoduše, jestli o tom ví nebo. Asi bych si zobral. Jak? Hele, sam už ho sem veze. Oťukneme si ho. Výborně, chlapci. Dokázali jste to, čeká vás zasloužená odměna. Hned by som povedal, že chcem jeden dutník. Hned. Jedna bedna se rozbila, ale to nic. Hlavně, že ty zadní jsou v pořádku. Výborně. Máme ty bedny vyložit, rozdělat a doutníky dát do skladiště? Ej, ne, ještě ne. A proč vy? Já na to někoho zavolám. Aha. Přece nejste moji skladníci, ne? Takže vy o tom. Teď si běžte pěkně odpočinout, chlapci. Takže kokotka o tom vě, že jsou tam není dutníky. Výborně, chlapci. Pauli, zítra se u tebe stavím a domluvíme se na tom kšeftu, OK? A? Tak dobře. Nebudem mať šampanské v garáži. Dal som do piče nejakého Schuberta, Huberta, ty kokot. Deluxe. Druhý den jsem zašel k Paulímu, tak jak jsme se domluvili.
Nebudem tam mať šampanské, chalani, dal som do piče Huberta. Garáži nebude šampanské. Isto nie, to jebem. Tak čo, Tome? Cože si tak najednou zmienil názor? Nezdálo sa mi, že bys do toho chtěl jít. Jo, ale to jsem ještě myslel, že s náma Salieri nevyjebává. Teď už vím, že to dělá. Asi máš pravdu. Takže bys tu banku chtěl udělat? A co sám? Vždyť si to slyšel, bojí se, že by se to provalilo a Don by po nás začal jít. Já nepůjdem robit banku, že nie? Prosím. Plno modrý kokotov. Takže jestli do toho jdeš, tak jsme jenom dva. Tak co ty na to? Nejdřív bych chtěl vidět tu banku a slyšet tvůj plán. Oh. Žádný problém, můžeme se tam jít podívat hned. Oh. Dobře, tak jdem. Kozo, čau. Takže banku. Bež s Paulem do banky a poslechni si jeho plán. No tak to je GG. Banku, vítajte na 24 hodinovom streame, boys. Toto viem spraviť ja. Toto viem spraviť. To využijem pri banke? Využijem to pri banke? Dobre, sorry, však koko, nevím si srandu. Nebuď taký vážny, jebeti, však sa usmej. Pozri sa. Jeb. Ešte taký pomalý. Melouch. Melouch. Ten 24 hodinový stream, nie, robím si srandu, vieš, že... Poď za mnou, pojedeme nad zemkou. Sme tam za chvíľku. Nad zemkou? Čím ideme? Jeblo ti? Ty kokot! Toto je nadzemka? Kde si? Dobre, dobre, jak môžem chodiť? Čo mám dať? Caps lock tuším, že ja chodím, že? Aha, to je jeba. Mám piči, nebudem pomaly. Počkej, to bude takto po... Kotrná osa, ty kokot. Nadzemka, chat! Nadzemka môže byť? Čo stojíš? Ty si kokot, to sa bojíš, auta? To je roztomilé. Bože, veci, pohni. Ma zdržuje úplne. Nadzemka. Ja už chcem ísť do nadzemky. Tu som. Ja musím mať zajebáne to sako, jak okon. Ja musím mať zajebáne to sako strašne. Ja sa tu v kuse válam, jak taký skurvený holub. Po námestí. Ideme nadzemkou. Chlapci, my ste sa stretli. Čo? Aha, jak sa po sebe dívajú, že ty kokot, to som bol ja? Čo ti to jebe? To som bol ja? Takže nad zemkou ideme. Ideme nad zemkou, chlapci, no. Nerob zajebesný oblek. Však už mám zajebaný isto, jak blázen. Čas sa tu celý čas válam. Zlapačka, nik za dve. Prečo všetci chodia ľavou rukou v ríti? Prečo všetci chodia ľavou rukou v ríti? Nemá ľavou ruku v ríti, však má hovačku. Neviem. Ja nie, ja utekám. Haló! Ty kokot. Som myslel, že to je piči. Za pár minút sme tam. No je dobre, ja si chcem zadnúť asi. Nechceme si zadnúť? Asi si nesadneme, čo? Rozprávaj sa s Paulim, hej? Tak čo, jak si inak žiješ? Máš na těch pár akcí z poslední doby docela nuda. Ještě, že mám teď tu malou. To ti vlastně závidím. Budu si taky asi muset najít ženskou a udělat si dítě. Když si to tak vezmu, vlastně stojí tenhle můj život pěkně za prd. Většinu času nic nedělám, vlákám se, chodím na večírky. Už jsem se toho nějak přejet. Radši bych dělal něco pořádného. Problém je, že nic jiného neumím, no. Myslím, že některý lidi by si to rádi vyměnili. Protože si každý představuje jenom to dobrodružství a prachy, co vidějí ve filmech. Tam není nic, třeba o tom nudném domlouvání kšeftů. Pořád se s někým dohaduju o nějakých kšeftech a nemůžu si ani dělat žádný poznámky kvůli poldům, takže si musím všecko pamatovat. Mě už sakra není 20 a zapomíná. Někdy v tom mám pěkný bordel a vůbec nevím, kdo by co kde slíbil, nebo komu jsem co půjčil. A výsledkem je, že se mnou vždycky někdo vyjebe a přijdu oprat. A to se můžu pěkně vysrat. No, občas si nějaký to zrušo užijeme. O to je to horší.
U roku se nic neděje, válím si šunky a najednou pác a nějaký maso. Nemyslíš si, že nemám strach, že se nám někomu něco stane? Jak to teda chceš řešit? Trošku se zajistím do budoucna a pak si někde koupím pizzery nebo tak něco. To jsem zvědavý. Dobrý plán. Počkej. Ještě se chcem si budu rozprávat. Nič, nemáme. Došli dialogy. A vy čo? Ty kokot. Ideme? Ešte čakáme. Máme ísť, či čo? Dúfam, že on vystúpi prvý, nie že ja mám vystúpiť. No my, jak ja mám prvý vystúpiť, tak sa vozíme do nekonečna. To je piči. Vieš, kde ideme? Na ďalšej výstup. Divný ksicht, toto. Či ja, teraz neviem, či ja, či on. Áno, asi aj ja. Rozmýšľaj, že kúpim záťažovú vestu, ale potrebujem vedieť, či sa to oplatí, aké má skúsenosti a koľko kilov, keď tak. Skúpi, ja neviem koľko kilov, 20, 15, 20 by som kúpil. Vieš. Čím ťažšia, tým lepšia podľa mňa. Ja by som 20 určite bral, bro. Je to jeba, ako koľko záťažová vesta, to určite využiješ. Určite to využiješ, lebo to máš tu pen, jasné, mám. Šlapačka, ďakujem za dve, Mafia prvá hra z First Person, no. Pravda. Ideme? Tu mám už vystúpiť? Nie. Nechcem ma to pustiť. Dúfam, že nemám tuto vystúpiť. Dúfam, že on mi ukáže, kde mám vystúpiť. No ako, spolieham sa naňho, chlapci. Že mi to povie. Nič, nedá sa naňho kliknúť. Som chcel, nech mi povie, že tuto vystupujeme, alebo tak. Daj mapu. Mapa nič neukazuje, pozri. Ty kokos. Ten trojuholníčok sa nejako točí. Nejako sa točíme. Bez banken, s ním do banky a vyčúsať si jeho plán. Poslechni si jeho plán. Je ukecaný ako kokot. Ukecaný ako kokot. Připrav se, že zastávku budem vystupovat. No! Vidíš, vedel som, že mi niečo povie. Nemohol ma nechať len tak v tom, však ja som tu piči, ja som tu nový v tomto meste. Ja to tu nepoznám, chat, ja to tu nepoznám, teraz vystupujeme. Povedal, připrav se. Poď. OK. Budeme kráčať, budeme to naše fahrať. Takto. Čípank, dík za tým 24-hodinový stream. Maťo sa vozí v mafii po meste. V nadzemke. Ty kokot. Čípank, dík za tým. Nadzemka, no. Nadzemka jeba. Nadzemka môže byť. Prečo nič nehovoríš? Tento čo? Vyzerá nebezpečne, normálne som sa obal. Píko, že ľud pojebaný. Vieš, vyťahne nožík alebo či ťa to podá, pozri, ak má tie ruky. Čo ti jebe, ten bol fakt nebezpečný, ten bol divný ako koto. Hneď som sa dal do piče od neho. Hneď som sa dal do piče. Ty koko. On to má v piči celkom. Má to v piči. Ďalší taký. Tože ruky pojebaný. Vyhryzený. Tak tohle je ona. Není ani moc velká, ani moc malá. Pojď se mrknout dovnitř. Pojďme na to. Pojďme na to. Prosím, počkejte. Ferdemast. Cením o svoj sap. Vítaj v rodine suchej, budete asi sa moc fali ako našemu sapovi tu. Pozkaj, aby ste došli super blázna. Ďakujem za podporu, bro. Cením si to. Vítaj v rodine ešte raz. Ferdemast, ďakujem. Si zlatý. Chcel bych si vybrať 5 dolarů. Jaké je vaše jméno? Viktor Kožený. Tak. Začneme tady v hale. Jdeme sem a zařveme, že jde o přepadení. Jsou tu dva strážci. Myslím, že se vzdají, ale kdyby si chtěli hrát na hrdiny, musíme je zlikvidovat. Jak vás to jsem skončil. Musíme získat klíče od trezoru. Kde jsou, bychom se měli dozvědět od úředníků. Ale nemyslím, že by nám to nechtěli říct s boukačkou na čele. Za přepážky se dostaneš těmahle dveřma. Až vezmeš klíč, jsou tam dveře, které vedou na chodbu.
Pravuje schodiště dolů k trezoru a nahoru do kanceláří. Když budeš mít klíče, běž rovnou k trezoru, jinak je musíš nejdřív někde nahoře sehnat. Dole budou asi další členové bankovní ochranky. S těma to musíš vyřídit sám. Já budu celou dobu držet všechu vršek. Pod zemí je velký trezor, ten musíš odemknout. Pak už stačí jen sebrat prachy a vypadnout. To je všechno. To je všechno? Jebe ti? Jsi nehovoril si, že si mám zobrat kokot, on je zápisník. Tomu jeblo? To čo by povedal? Čo on by povedal plán do života, chápeš? Celý, že jaký chce mať doma tak, ženu, jaké má mať farby očí, čo jej bude kupovať na narodeniny, na 30-ku, čo jej kúpi, na 40-ku, všetko by povedal ten kokot, to si mám zapamätať? No tak to je GG. To je GG, chlapci. No tak to je GG. To je GG. Je napojená na Holmesův bezpečnostní systém, ale ani radiovozy to nezvládnou dřív než za 5 minut. To znamená, že od chvíle, co tam vlezeme, máme na všechno 5 minut. A pak musíme zmizet. A na to budeme samozřejmě potřebovat auto. Asi by bylo hloupý chtít auto od Ralfa a prozradit se tak Salierimu. Takže budeš muset někde sehnat pořádný, rychlý fáro, Tome. Ale to pro tebe asi nebude problém. To by nemělo. Myslím, že Lukas Bertone bude o něčem. Pojdem za Lukášem. OK, pokus se sehnat něco opravdu rychlého, možná to budeme potřebovat. Řekl bych, že nás nenechají jen tak klidu odjet a hej. Když stihneme včas mizet z banky, můžeme narazit na policajty ve městě. A až se jí zbavíme? Pojedeme na dvůr jednoho opuštěného baráku v Hobokenu, má na zdi napsaný Palermo Club. Dobře. Pak je tu ještě problém s bouchačkama. Já sice vlastní výbavu mám, ale pro tebe už ne. Takže bude potřeba si sehnat nějakou stříkačku. Ale já možná vím, kde bys mohl nějakou sehnat. A kde ty zbraně teda seženu? Je to docela daleko. Nejlepší asi bude, když pojedeš nad zemkou. Nastoupit můžeš tady a pojedeš do Hobokenu. Vystoupíš na stanici Central Hoboken, otočíš se směrem, odkud jsi přijel a půjdeš na nejbližší křižovatku. Pod kolejem a nad zemky tam vede ulička. Tou běž a v další ulici zahni doleva. Pak už uvidíš starý kino. Jmenuje se Twister. Má postranní vchod a tam najdeš chrámek žlutýho Píta. Kdyby něco, řekni mu, že tě posílám já. Myslím, že bych pro to mohl skočit hned. Zajdu si pro zbraně, seženu auto a pak se stavím u tebe v bytě. Jo, přijeď před barák a zatrup na klakson u auta. Domovnice pořád zamyká dveře. Já se běhnu dolů a pojedeme. Zatím ahoj. Pojedeme? Čo je dneska? Útorok? No, to by se mohl tak v septembri přijduť. 2020. To si mnou si robí piču, chat. Čo ja neviem, kde som. Mám ísť nad zemkou niekam, F1, čo mi to rozpíše. Session auto a zbranie, daj spátky, pálim a dej mu! Aha, počkaj, čo sa stalo? Dúfam, že ma to cuclo do nadzemky. Vieš do krámu žltýho Píta. Ježiš, to je super. A však jebe ti? Čo tam môžem ísť aj autom, načo idem? Stoj. Dúfam, že ho vytiahnem. Co to deláš s mým autem? Yeah. Sadaj. Ja mám piči nejakú nadzemku. To bude rýchlejšie, čet. Ale jebal ťa dorýtiť celú nadzemku. Ha! Urobili sme si autičko hneď. Hneď sme si urobili autičko, hneď prvé. Nadzemka. Idem normálne, no ne. Po cestičke. Jebička. Chipmunk, Maťo, adresa RIP. Chvála Bohu, Chipmunk, že tam je to X-ko. Chvála Bohu, Bože, je tam to X-ko, lebo by som bol pekne v piči. Bol by som totálne v piči. Nehovorím, že nie. To keby tam nebolo to X-ko, tak som vybavený. Tí X-ka ma zachraňujú. Dúfam, že nie som sám. Koho zachraňujú tí X-ka? Pretože by som bol v piči úplne. Zastavte ho! Drž piču. Tam daram. Easy. Pohodička, ani bobu tu nič, ani ma nenaháňajú moroní. Zatiaľ. Zaparkujem dobre? Jebe, jak šéf. To koľko dole, však toto tu je pre tank. Ahoj matko, pravý subik, pravý donate. Nevím o dodat, taký krátký príbeh. Pred týždňom som bol s babu, ktorá má uchylku strakania si feferonov do R, gviazdka, 4 dní sa stajpal faš. Hm.
Čo? Počúvaj. Bol s babou vonku, ktorá má úchylku strkať asi feferónov kde? Kde si strkala feferóny? Či čo som započul zle, alebo čo to kurva? Ten Poliak šušle, anonym, ďakujem ti za 5, ďakujem za podporu, šepku si zlatý. Cením moc svoj prvý donate a tvoj prvý sub, to je neuveriteľné, neviem prečo práve mne, ale nepočul som, čo to kurva, Doriti si strká feferóny? No, to nemyslíš kurva, dúfam vážne, bro. To dúfam, tu kurva nemyslíš vážne, toto je ten obchod. To asi nie je on, možno toto. Je ten toto? Je to ono. Bro, dík za 5, dúfam, že to je vymyslené, pretože... Co chcete? Posíla mne Pauli. Jo, tak to je v pohode. Poď dál. Posíla mne Pauli. Dobrú baretku má. Zavrem? Nejde to. Počúvaj, toto je piči. Ty salta jeho prijebané. Skoky, ty kokot, úhyby. Ahoj. Tak co pak, synku? Synku. Co tě ke mně přivádí? Posílá mě Paulí, potřebujem nějaký zbraně. Jo, Paulí, toho znám. Tedy aspoň myslím, že ho znám. Takovej malej cholera, co? Malej cholera, to jak já. Dalo by se to tak říct. Furt ještě dělá pro Salieriho? Jo. Tak ať toho starého všiváka pozdravuje. Vyřídím. Teď ty zbraně. Jasně. No tak co by Paulí potřeboval? Ty koko, Tak to? S čím tam prídem, čet? Thompson. No tak to by snad bylo všechno. Výborně. Nechci tě zdržovat od práce, synku. Pozdravuj Paulí. To jebal? Určitě. Díky. Já mám len jednoho. Počkaj. Thompsona. A čo mám ešte? Colt Thompson. Colt 6 nábojov 50. Dojebal som to? Počkaj, to si ešte môžem zobrať. Colt. Detektív speciál. Už máš stejnou zbraň. Tebe jeblo. Čo tu je prázdny? Jak to mám? Ja počkaj, už mám túto zbraň vyjebanú. Aha. Magnum. Thompson. Colt. Áno, to Colt chcem. Takže Thompsona mám v rukách. Ešte chcem. Pumpovaciu broknu mi daj. Aj pumpovaciu broknu, tam budeme nablízko. Daj mi aj broknu. Easy. A to piče. Vieš čo, dedo? A daj mi aj pálku. Musíš položiť niektorý predmet. Ja to jebem. Mám ich dosť už. Aha. Dobre. Díky. OK, zobrali sme ich po piči. Na čo mi ostrovačka? Riflu nechcem. US rifle, to nechcem, rifle nepotrebujeme, chalani, nepotrebujeme rifle. Toto a takto by som asi nemal chodiť. Počúvaj, teraz si musím, ja ti dám ruky, nedajú sa mi sklopiť ruky, to je na piču. Keď ja vystúpim s týmto na toho policajta, ktorý ma zastaví, musím dať obmedzovač. Lebo sme v piči. Musím dať obmedzovač, lebo jak zastaví ma policajt a ja tam vystúpim sem tú kurvu. Prepáč. Dobre, postavila sa, to som nechcel, len tak ženu odjebať. Nie, to už je to pohodičke. Benzín rip? Ty kokot, ja si musím druhé auto spraviť. No nič. Musím si druhé auto spraviť. Ktoré? Luky, som tu. Máš tu lekárničku, pre istotu? OK, fúlka, dobre. Pre istotu. Ahoj, Lukasi. Potřebovali docela rychle nějakou výkonnou káru. Sláva, jdeš jako na zavolanou. Taky bych něco rychle potřeboval. A auto, který tu pro tebe mám, za to rozhodně stojí. A co bys potřeboval ty? Slíbil jsem jednomu chlapíkovi, že mu něco zanesu a nějak se dneska nemůžu utrhnout. Nemohl bys mu to hodit? Věda, poslíčka jsem ještě nedělal. Klidně. Ale robil si už všechno. Dej pozor, aby se tomu chlapkovi něco nestalo, až mu to dáš. On to taky někomu ponese a kdyby se mu něco stalo, jsem v průseru. A je hodně pravděpodobný, že by se něco stalo? Však to znáš, to nikdy nevíš. Kde ten chlápek je? Stojí na plácku pod zvedacím mostem do downtownu, jmenuje se Dick. Jenom mu to dáš, přesvědčíš se, že tě nikdo nesledoval a je to. Tak já jdem za kokotom. Takže kokotovi to mám doniesť. Čo to sú kondomy? Zatrubná palá před jeho domem, aby přišel dolů. Dones balíček kokotovi.
Dones balíček kokotový, ktorý čeká pod mostem East Marshall Bridge. Popiči, konto mi. Čo ti jebe, takže ja som Condom Master. Jeba. Condom Master. Woo! Dobre, dobre. Počkaj. Koko, to som pohľady pomenil. F-ko. Takže... Nemôže si kokot ísť kúpiť sám kondomy, alebo ich musím nosiť. To bude nejaký panic. Čím mením ten pohľad jebaný, ha? Aha. Čím kurva mením ten pohľad? Co? Okay. No dobre. No nič, dám si obmedzovať šalenie. Dám si radšej obmedzovať, lebo ja sa zase pozabudnem a vybehnem s brokovnicou na tých kokotov policajných. A to by nebolo dobre. To by nebolo dobre. Ďakujem za dva. Šlapačka, za dve. Objednal som si proteín pred mesiacom a stále mi nedošiel. Ty kokot, keď si objednáš proteíny z Ugamby, jebe ti, z pobrežia slonoviny. Čo ti jebe? Z pobrežia slonoviny si objednal proteín. Stále mi nedošiel, tak som sa na to vyjebal a išiel som si kúpiť ďalší do obchodu a akurát keď som došiel domov s tým proťákom, tak ma doma čakal balík, skoro ma jeblo. A tak čo ti drbe? To nie je taká vec, ktorá sa ti pokazí, chápeš? To nie je taká vec, ktorá sa ti pokazí, bro. To je pohodička, však ak budeš mať dva, to nič, jeden zješ a druhý zješ za chvíľku, potom, ale môžeš mixovať, to je jeba. Ja by som bol rád. Mne proteín vydrží 3 dní. Dobre, týždeň, ale... Preto si ani žiadne nekúpujem, že si to kúpujem len vo fitku, mám cvičím. Vždycky si dám po tréningu proteína a jedeme na to. Lebo ako doma proteín, to u mňa je smrť hneď. Ja ho žerem furt. Počkaj, on ma čaká pod mostom nejaký moron. Pod mostom povedali, že? A ja tu budem s tou brokovnicou pobehovať, ty kokot, dva, tu nebudú ringle, on ma jebne. To je on? To si ty? Dejte mi pokoj. Mizni do piče, ty ide, lebo dostane s pažbou po čele. To je on, klobučník. To je presne on, chat. Jsi Dick? Big Dick. Jmenuji se Big Dick. Aha, jasně. Co ti jebe? Jsi balíček od Luka se Dicku. Big Dick. Nikdo tě nesledoval. Co myslím, že to. Jo, takže Big Dick. No jsou teda potom tamhle ti chlapy. To no do prdele. Piče. Tak se ukáž, frajer. Napodobně Big Dicku. Fuck! Počkaj, Thompson! Áno? Je to piče, ty retard jebaný, ja chcem Thompsona. Thompson. Vieš čo, ja to jebem, ja si nebudem míňať náboje na koko... Počúvaj, krabica, piči. Hej! Prebiješ to aj? Takže oni ma netrafajú, ale ja ich hej, to je jeba. To čo robí ten súd? Dobre! Berem zbraň, pretože toto nedáva damage, to ich healuje. Jeden. Ten toho healoval, videli ste to? 16 záboj dostal a žije. Len ten modriak vyjebaný. Počúvaj, oni sú čo spravení? Takže si zklakol. Takže sa hádeš. Pátrani, to je jeba. No nič, ja to musím chvíľku ostať. Počúvaj, to ste videli? Jaký reštart? Počkaj, ja som ho mal doniesť? Počúvajte, on nemohol skapať? To mi nevravte, že on nemohol skapať! To som nevedel. To je kokot. Počúvate, on môže skapať, ale nie. Ja to jebem, on môže skapať, aby nedalo koniec misie, chat. Buď Dick umrel, nie. Mohol, kokot je v piči, GG. Mohol, no vidíte, mohol, nie. Tak mohol skapať, ja ho jebem. Mňa nezaujíma, jak kokot. Skôr ma zaujímajú tieto zbranie, ktoré nemajú damage. To ma zaujíma viac. Zbranie, ktoré nemajú damage. Mne tam zakojujte za dve. Mati, ja som prišiel mafiu za 12 hodín. Keď to dáš, máš 20 eur, keď nie, mám ja tričko. Berem je tá vec, okej. Okay. Môže byť, bro. No to 12 hodín nemám, takže vlastne máš tričko práve. Práve som ti daroval tričko, šéfko. Pošli mi adresu na Instagram. Ešte nemám, ale ešte mi neprišiel trička, kurva. Nič mi ešte neprišlo, ani trigovica, nič.
Poprebíjam tie zbrane. Hlavne, aby som mal Thompsona, jak to vyhodil. Nedostaneš auto? Čo vlastne ja nedostanem auto, ty kokot, to je v piči. Ja som túto druhú misiu, aha, ty kokot. No to môžem skočiť do vody, že? Ja sa aj môžem utopiť. Ja to jebem, ja potrebujem auto. To je voda? Tu brokovnicu vyhodím do piče. Tu brokovnicu vyhodím do piče. Daj mi Thompsona. Thompsona. Nevyhodíš tú brokovnicu? Zrazu to nepotrebuje vyhadzovať, to jeba. To je kokot? On si vyvrtol členok, či čo je mu jeblo? To by zobral 40 HP? Meter? Si kokot. Tebe jebe, on si vyvrtol členok. Pomôcť, ja hrám za pampelišiaka, ty kokot. Cukrová vatička, no chrumkavý kokot. Počúvaj, to je v piči, to som prehral, to ma rozstrieľajú. Ježiš, mne je zle. To môže byť znova. Vyvrtol si členok. Som zvedavý, ako toto dopadne. Toto je v piči. Bože, mne je zle, to je kokot. Nesú ti balíček. To som nevedel. Super. Nikto ťa nesledoval. 40 HP by to zobralo. 40. A kto sú teda potom tamhle ti chlapi? Kamoši. Do prdele. Tak se ukáž, frajer. Napodobne Big Dicku. Big Dicku. Uhni! Počúvaj, ty nič nerob. Ty nič nerob! No, ty si jeblík, ty sa mať nechoď. Ty si retardovaný úplne. A ja mám 41 HP. Nejseš zas tak mekej, jak vypadáš. Ty taky ne. Videli si ten full out? Nijak, to je dobrý, miej sa fajn. Išli do piče. Pozdravuj Lukasa. Tam ho nie je so mnou, hej. Zatrúb na palom. Čiede ho dobem, aby prišli domov. Vráť sa k Lukasovi. Dobre, ideme za Lukášom. Ideme za Lukášom, schováme toto. Zbrane nikam schovať. Hm, to je jeba. Či vyhodím zbraň, ha? Zbrane nikam schovať. Hm? Takže jeba. Ty kam ideš? To je jeba. Vyvrtol som si členok. Na chodníku. To je jeba, kokot. Idem za Lukášom. Slabačka, ktoré tričko mi doporučíš DRSX alebo to druhé? Jaké však všetky sú DRSX, na každom tričku sa zadnú malo byť napísané DRSX, ja ešte vôbec neviem, ako to tričko vypadá. Mne neprišlo ešte. Mne ešte neprišlo nič, ani tričko, ani mikina, nič mi neprišlo, kurva. Kuro. Takže neviem, slabačka nič za dve, ale. Kde je tá lekáren? Give me. 50 HP, prosím, daj mi to 50. Aha, paníka mi jedlo, to je fajn, 91 je fresh. Teda Lukasi, dneska to bylo trochu drsnější. Co se stalo? Hned jak jsem k němu dorazil, přepadli nás nějaký chlapci. Dick je v pořádku, doručil ten balíček. Big Dick. Jo, řekl bych, že jo. Podali jsme si je a on to pak odnes. Díky bohu, ani nevíš, jak jsem ti vděčnej. Mám tady za to pro tebe opravdovou lahůdku. Americký auto od německých konstruktérů. To nejlepší, co dnes můžeš mít. Aj svapen, ahoj. Hello, hello. Opravdu stál. Kde ho seženu? Vyhoď revolver. Jsem slyšel jednoho zákazníka, jak si domlouval, že dnes touhle dobou pojede od Oakwood Junior High School někam na Central Island na schůzku. Pak ho zkus sledovat a až zaparkuje, to auto si prostě vem. Zámky jsou jeho jediný slabý místo. Alespoň ty je určitě zvládneš. Díky, Lukasi. Rád si vyzkouším trochu luxusu. Kokotáči pojebali tam zas boli. Takže ho mám sledovať, hej, on aj tak nastúpi a pôjde do piče s tým autom. A vlastne čak ono zahýbe kokotá, že tu bude stáť. Ja som myslel, že tu bude stáť. Čo keby som ho rozjebal tu? Čo keby som ho rozjebal tu? Môžem ho rozjebať aj tu? Ale zase ja ho nebudem vedieť hitnúť v tom aute, to je halúzia kokot. Že on sa tam buguje. Ja ho nedokážem trafiť v aute. Ja by som ho rozjebal aj tu, vieš. A zobral by som si ho. Čo vy na to? Aha. Ale on sa zase dobuguje ako kokot v tom aute a ho nebudem vedieť trafiť. To nie! Počúvaj, oni sú všade. Oni sú všade. Kokot pojebány, ani hit. Vidíš? Piči, aha.
Čo si kokot? A kde mám ako ísť? Odkiaľ ho mám trafiť? Čo si mám nadmieriť? Aha! Takže nadmieriť som si mal. Čo sa tu opieraš o ten voj? Jak má tú hlavu ten... Čo ti jebe, jak máš tú hlavu sprostú, dobre? Ježiši Kriste, pozri sa do volantu, jak sa tam zapichol. No dobre, vysadaj. Vysadaj, kamarát, vysadaj. Ja si zoberiem to autíčko, dobre? No, pohoda, chalani, prejdite si, že máme čas, prejdite si. Čo ti jebe? Toto ide dobre? No toto ide dobre, ako sa mi zdá. Už teraz sa mi to páči. Ono to tuším vyresetuje HP v banke. Bože, keby si mal pravdu, to by bola jeba. To je jeba. Čo je nového, Dominika? Nič nemám nového. Nič, všetko po starom. Mám sa furt na tomery, slečna. Furt sa na tomery. Ty čo? Ty koko, čo sa otočil? Bez spálen do banky. Čo to viem? Tak čo? Všechno v pořádku? Máš všechno, co budeš potřebovat? Jo. Hele, není tenhle žlutej pít nějaký malinkou větej? Jasně, je to starý cvok, ale zboží má dobrý. A proč se vůbec říká žlutej? Koukal se na jeho zuby. Jsou nejžlutější zuby ve městě, taky nejsmradlavější. Ten dubbing je jeba. Takže jdeme vyjebat dvaja banku. To jsem zvedavý. Tu začíná hra. To bude jeba. Neviem sa dočkať. Hlavne nebudem vedieť, čo tam mám robiť, pretože on mi dal tý kokot monológ. On vyprával 10 minút v tej banke a ja som ani neprerušil. 10 minút mu jebala huba. 10! To som piči. 10 minút mu jebala huba. Furt to kolečka. Prrr. Neviem, čo rozprával vôbec. To bude jeba. Teším sa. Čiže dnes som stával 4 dní po sebe. 4. deň v bare lekárnička. To máš pravdu, tý kokot. Aha, to je pravda! V bare lekárnička! No tak to isto idem! Je v bare lekárnička, či ma ojebáva? Neklikaj na tú mapu, v kuse musím, lebo neviem sa v nej orientovať. Neni? Dobre. Ja verím, že tam je tá lekárnička. Seď, ja to vybavím. Co to děláte? Nechte toho! Seď, ja to vybavím. Počkaj. Čo robíš? Čo vy zabijete? To vám jebe, on mi zabije barďáka za tedy, ty sa nevieš biť? To ťa moron na ceste vybaví? No. To si kokot! Mám zbraň v ruke. GG. Takže nič, do hlavy Thompsonom a nič. Neobstrelím ťa, hej? Čo teraz? Kurva, čo? Teraz! Toto keby chcem spraviť, tak to v živote nespravím. To mi uznajte, že toto keby som chcel spraviť, tak to v živote nespravím, chlapci. V živote by sa to nedalo, keby to chceš spraviť, tak to nespravím za celú hru toto. Ale ja s tým vyjebem, ja mám 2000 IQ. Čo si tá hra myslí, ty kokot? Dívaj sa, ako prekotím. Pozri sa, plný tam najebem. Plný tam najebem. Poď! A poď! Vystupujeme z tejto kraxne policajnej vyjebanej. Pome, šípko, nasadaj. Easy. Sadaj. Píče, takéto problémy. Kvôli jednej skurvenej veci... Kvôli jednej jeblej lekárničke, ty kokot, sa toto muselo stať. Ešte aj pútka pojebané, pozri sa, mi tam svietia. Ja som nezobral tú brokovnicu. Brokovnica tam ostala. Nepotrebujem. Stačí mi Thompson. Ja vyjebem banku s Thompsonom.
Já vyjebem banku s Thompsonom, já to mám piči. Nepotrebujem pumpu. Vyjebem banku s Thompsonom, chlapi, nebojte sa. To zvládnem. To zvládnem. To vyjebeme s Thompsonom, to je pohodička. Presne tak, to nič. To, aby som 40 jazdil na takejto káre. Nevadí. Tebe by aj nesmrteľnosť nestačila. Tá! Ty koko, to by som. To piče. To som nečakal od teba, že mi takto nožík pichneš do chrbáta. Error, ahoj. O čo, že nepríde ani do banky? Error. Ty si jemnutý, veď to je kúsok. Error. Veď to je pol kilometra. Tam prejdem aj peši. Tam prejdem aj peši. Že o čo, že nepríde ani do banky? Ja ho zajebem. Ja ho zajebem. Tam prejdem aj peši. Kľud. Kľud. Tam prejdem aj peši. Pešo? Pešo či peši? Pešo. Pešo! Bože, poď auto. Jemu vyskočí motor, ty kokot. Pozri, jak klepe tými ručičkami. Trrr, pozri sa. Otáčky, piči. To takto trápiť to auto, mne je z toho zlé. Chudiatko malé. Červené. No, teraz začína hra. Po troch hodinách hry idem prvýkrát do banky. A sme tady, zastav. A sme tady. Ideme tam bez masky? Alebo tak? Počkaj. Masku má to? Alebo tam ideme so zbraniami? Vlastne tam ideme so zbraniami, že? Takže to... Teď to musí byť. Čo, pome? Vystoupíš na stanici Central Hoboken, otočíš se směrem, odkud si přijel a půjdeš na nejbližší křižovatku. Pod kolejem a nad zemky tam vede ulička. Tou běž a v další ulici zahni doleva. Pak už uvidíš starý kino. Jmenuje se Twister. Má postranní vchod a tam najdeš krámek žlutýho Píta. Kdyby něco, řekni mu, že tě posílám já. No čo? Pojebem ich? Všetkých jich vystřílám? Paršanti! Tohle je přepadení! Všichni si leněte na zem a nikomu se nic nestane! Já jsem řekl na zem! A všichni! Tome, co mám spravit? Postarej se o stráže! Co mám spravit? Aha, stráž! Jde do píče. Ty skurvený kokot! Klakni si! Mě někde hýbat! Ty skurvy synu! Vyřešu ti svý jméno, toxicku! Aha! Je mu jeblo? To čo, a ja som nesmrtelný, vidíš, že to mňa strieľa, nič sa mi nedeje, aha. Ja si to nevymýšľam. Vidíš, že som mňa krváca. Bože, ja sa vygrcám z tej hry. Zemřel Pauli? Jeba. Tá hra je po piči. Boha, tá hra je super, ale toto má... Oh, však chvala Bohu, no toľko kriku kvôli tomuto, easy. Sorry chat, to som nevedel, že pôjdem oči auto. Ja že pôjdem odznova, už mám som mal nervy ako kot. Tohle je přepadení, všichni si leniete na zem a nikomu sa nic nestane. Ja sem řek na zem, a všichni. Poďal to pôjde kokot, mám takého tušenie. Postarej sa o stráže. Serus! Ty kokot pojebane, trafil si ma ale. A čo mám spraviť? Ja neviem, čo mám robiť. Ja absolútne neviem, kam mám istý kokot. Nejaký safe pojebaný. Čo, počúvaj, čo tam ty strieľaš? Tebe jebe? Po kom tam ty jebeš? Takže takto, hej? Boha, amatér vykrada banku, ty kokot. Vybavil som stráže. Čo teraz? Poj, ty to tu ovládaj, ty kokot. A teď si klíče od trezoru a rýchle! Kde máte? Pane, klíče od mříží jsou tady. Klíč od trezoru má jenom pan ředitel. Cože? A kde je kurva ten ředitel? Nahoře, v patře ve své kanceláři. Dobře, najdi všechny ty zasraný klíče a dojdi pro prachy, ale makej! Makej! To je kde? Nahoře, tu. Direktor? Officer? No tuž, poď otváraj. Čo ti jebe? Tak to je jeba. To ty si kto? Ty si riaditeľ? Ty budeš piča. Ty koko, ty tu čo chceš? 30.
Drž píčo. To je jeba. To je jeba. To je jeba. Mám čas. Klíče od trezoru. Jsou tady ve skřínce. Jen mě pro boha nezabíjej. Kde? Mám rodinu. Dáš mi ich? Čiže jak ich zoberem? V skrínke. Ty si kokot? Ty, tu je skrínka. Ja som jeblý, sorry. Mne je napiču, že som to zbadal. Zavri. Ty kokot, je bludisko, kam mám ísť? Tak tady seš. Čo? To kto na mňa rozpráva? Mám kľúče, mám kľúče, kľúč, mám kľúče. Tommy, mám kľúče. Ty čo si ty? Mám! Nic nenalezeno. Aha. To mi mám doniesť? Čas je v piči. Tak znova, kde jsou klíče? Pane, klíče od mříží jsou tady, ale klíč od trezoru má jenom pan ředitel. To ako čo? Dole je trezor, ty kokot? Kde? Čo to tu žuká? Ten čas? Tak to je v piči. Kde je trezor? Ktorý je trezor, čer? Tu sú... Aha, tu sú kľúče, ty kokot, nejaké ešte. Tak znova, kde čo sú klíče? Tak to je v piči. Kde je trezor? Pane, klíče od mříží sú tady, ale klíč od trezoru má jenom pan ředitel. Tá, vôbec. V piči čas. Super. Dole je trezor? A kde je dole, prosím ťa, je trezor? Kde dole trezor je? Kde dole? Tu je pivnica, alebo kam mám ísť? Kde dole? To je piči. To je GG, chlapci. Dole. Tu sa dá ísť ešte aj sem. Tak tu je pivnica. To som nevedel. Aha. Jaj, tak super. Koľko je tu tých dverí? Tak to som piči, to som nevedel, že tu dole sa dá ísť. To je GG. To môžem zo znova. Kurva. Toto čo? Je mu jebe to čo? Dobre. Super. Takže došli na boj. 3 HP. 3 HP, chlapci. 3. Ty kokot! No, to som vedel. Dobre. To je jeba. 500 krát toto musím prejsť. Ja ho hneď odjebem. Ja nebudem na nič čakať. Ja ťa mám v piči. Tohle je přepadení. Všichni si leněte na zem a nikomu se nic nestane. Já jsem řekl na zem a všichni. Chytro! Otváraj! Za koľko to musím ísť hore, že? Prosím, nech mňa žiť. To kto strieľa? Kde je ten kokot skurvený? To idem na piču. Kde to bolo, do píče, chalani? Kurva, ten šéf vyjebaný. Kde je ten moron? A teď si klíče od trezoru a rychle! Kde je máte? Pane, klíče od mříží... Už, dúfam, žiadne sú to nebudú. Sú tady... Cože? Už nič, hej? Kde je kurva ten ředitel? Nahoře, v patře ve svej kanceláři. Čo ti jebe? Ale mám viac času. 64 HP, fresh, to dáme teraz. Kokot, ja musím ísť dole. Uhni! Počkaj, ešte tu boli nejaké kľúče pojebané. Zoberaj tie, pre istotu. Dúfam, že sú všetky. Tuto budú kokoti zas. To nepotrebujem sem chodiť, že? To je nič. Tuto mám niečo hľadať? Nič, že? Dúfam. Tuto bude plno kokotov. Takže hen tak si mu popravil si ma, hej? Tuto žiadne kľúče sú, nie? Otváraj. Aha, safe. Pome. To čo je za kľúč, ty kokot? To čo je za kľúč? Videli ste to? Čo držal jak dvojitrovú fľašu. Čo? Pasuje? Dva kľúče, ty kokot. Ty koko, to čo je za poklopy, jebe ti to tam, čo majú? Matku Terezu? Mona Lízu, ty kokot? Zlaté tehličky, ti jebe.
to je teda aj wow. Dávaj, ber, chamri to, všetko. Lifruj to tam, give me. Čo sa tu kurva zase bude diať? Ani se nejí a nežli! Nikto se tady ani nejde! Však tam je len na tebe, jebe, čo to prežívaš, kľud! Chill, jemu jebe! Wow, uteč s Paulem, dobré. Hlubokenu. Tu mám nejaké vreco, to len jedno vreco ti stačí? Tu sa zase vrieska, ty kokot. Tam zase bude prekvapko isto, On jebal ho ten kokot? Čo tu strieľaš, tebe jebe, poď chytro. Poď to piče chytro. Sadaj, kurva. Ty koko, to som nevyjebal hen tak dobre. Na druhý krát chat? Či na tretí? Počkaj, kurva, budú naháňať teraz. Ešte nemôžem hovoriť, hop, keby som nepreskočil. Ešte som furt v piči. Ešte stále dobre budem piči. Keď moroni pri... Nie, ja mám prednosť. Mňa naháňajú policajti, prebač. Pátrani. Nevedia ani kokot, že kto to bol. Mám 37 HP. Nevedia ani kokot, že kto to bol, chlapci. Nevedia, sú piči. Skladačka, dík za darovaný sub. To Mike, 37. Mike, budete teraz si snávo svali ako každú samovitu. Skladačka, ďakujem za sub. Cením si to, šéfo. Mike, vítaj v rodine. To je jeba. To sme tu nejaké uličky zašli, to nás nemajú šancu nájsť. OK, sme na míste. Dokázali sme to! Pozor! Pátrani, pozri sa. No čo? Čo teraz? Promiňte, spiechám. Hej! Ty si myslíš, že ani je? Kde to kurva je? Prečo mi neukáže, kam mám ísť? Čo, tu niekde? Tu? Tu pochybujem. Takže... Alebo sem? Piču. Tak sem, ty kokot! Nie je zle! Do dvora? Aha, s autom? To auto chcem, no tak tam idem isto s autom, to mám piči. Aj tak už ma policajti nenaháňajú. Idem to aj s tým autom, to auto chcem. Nastúpiš sa so mňa, či ani piču. Dávaj, sadaj! Ideme do dvora! Už sme im zmizli, pozri sa, pátrani. Toto je čo tu? To je tu čo, schránka? Je taká... Pevná? Čo ti jebe, už sme v suchu. Už sme v suchu, chlapci. Tak. To čo ideš robiť ty? Kam ideš? V pohode? Ideš za mnou? Takže ja musím otvárať, hej? To nemám ísť sem do dvora do piče, mám? Čo ti jebe? Tuto mám zajebať auto? No tak dobre, zajebem tam auto. Isto máš zdolený tých dverí, že? Auto tam nemusím dávať. Bože, ja som kokot. Schoval som ho do garáže. Isto máš zdolený týchto dverí, že? Či? Takže nie. Tu mám čo čakať, či čo? Už dnes spávam po klubu Huk. A teraz čo? Sme pracháči, Tome! My sme to dokázali! Vyšlo to! Jo? Už to tak vypadá. Co teď? Převlíkneme se do jiných hadrů, ať nás neseberou na ulici, přendáme prachy do kufru a půjdeme domů. No dobře. A co pak? S nikým se o tom nebav. Vyspi se... Nie, dám to do nového času, že vyjebal jsem banku a dám tam svoju selfiečku, ty kokot. S nikým se o tom nebav. Ale doufám, že mě s tím nepláchneš. Samozřejmě, že pláchnu. Že nevím, či 2000 IQ emot je tu správně. Ha. Já radši to ani neskoušej. Víš, že bych si tě našel a narval ti celý ten velký okovaný kufr do prda. Už se na to těším.